zase podpichnutú do kamaráta boku, ale myslím si, že určite by som mal to trošku parafrazovať, tak ak ten úpadok Michalovského hokeja by mal byť úspešný, tak určite chceme skončiť do toho 6. 5. miesta. Aj napriek tomu, že táto sezóna sa má zredukovať vraj na 12 mužstiev. Zatiaľ je to neoficiálne, neviem, čo je na tom pravdy. Čiže kvalita mužstiev bude na oveľa vyššej úrovni podľa mňa ako minulú sezónu, ale aj napriek tomu chceme dokázať, že v Michalovciach hokej vieme hrať, že určite nie je na tom úpadku, ale bude len narast. Myslím si, že východ pána Šechného svedčil o tom, že určite nechceme hrať do spodnej priečky, ale chceme sa pobiť o čo najlepšie. No tak zatiaľ je naša predstava skončiť do 6. miesta od základnej časti.